Pozdravujem vás z prvej Kiddie Mass na Slovensku. Je to vlastne bicyklovačka pre deti a jej cieľom je poukázať na to, že aj deti potrebujú príjemné a bezpečné prostredie na to, aby sa mohli bicyklovať alebo používať iné ekologické dopravné prostriedky. Zorganizovaniu detskej cyklojazdy ma viedlo, že deti sú budúcnosť samozrejme, ako prvá vec. A druhá vec, cyklojazdy organizujeme v Bratislave už okolo 13 rokov. Za tých 13 rokov vidím obrovský posun, ktorý sa stal aj v cyklistickej infraštruktúre. Vidíme veľa infraštruktúry, ktorá vznikla. Častokrát je to infraštruktúra, ktorá je dostačujúca pre dospelých ľudí, ale nie je dostačujúca ešte pre deti a je to v zásade aj taký celosvetový trend, aby sme deti mali bezpečnejšie v mestách, čiže to bola asi taká základná myšlienka. Ciele cyklojazdy sú samozrejme zvýšiť bezpečnosť všeobecne infraštruktúry, či už ide o segregáciu cyklotrás, aby boli rozdelené bez nejakého dotyku s automobilovou dopravou, hlavne v križovatkách. Druhá vec je samozrejme zvýšiť povedomie o environmentálnych problémoch a klimatických zmenách, ktoré sú tu a samozrejme ukázať ľuďom, že aj do školy sa dá chodiť inak ako iba odviesť sa autom. Prečo ste sa rozhodli zúčastniť tejto akcie? Viete čo, no naša malá začala bicyklovať už minulý rok, tak ideme to vyskúšať. A manžel chodí na tieto cyklojazdy, čo sú po meste častejšie, takže teraz ideme mladú do toho zaučať. No určite preto, lebo mi na srdci leží, aby bola bezpečná doprava v Bratislave a špeciálne v meste a vôbec, aby sa človek vedel dostať z bodu A do bodu B bez toho, aby musel prekonávať prekažky, ktoré sú veľmi nebezpečné. Veľmi radi chodíme tam na také bicyklové výlety a ešte konečne máme pekné počasie stále, takže preto. Veľmi radi jazdíme aj s deťmi na bicyklo a tešíme sa, že je takáto možnosť previesť sa tu bezpečne. A ako často sa bicyklujete spolu s deťmi? Skoro každý deň. Pokiaľ je počasie a dá sa, tak každý deň sme na bicykloch. No, keď môžem, tak každý deň vlastne, ja osobne aj počas celého roka, lebo neexistuje zlé počasie, len zle oblečený človek, takže to je moje pravidlo. Tak 2-3 krát do týždňa, keď sa dá. V podstate každý víkend. Či radi chodíte na bicykl? Áno. Áno? Áno? Áno. Máš aj nejaké miesto, kam najradšej chodíš? Fontána. Ja chodím do botanickej. A stačí do parku. Na cyklojazdu. Pre mladých reportérov pre životné prostredie Julia Noščáková.